Selektor dodatočnej selekcie, v ktorej je úhrne 12 predstavení z Vojvodiny, z ktorých sa iba 8 dostane na prehliadku ochotníckych divadiel Vojvodiny, ktorá bude v máji v Starej Pazove, je Tibor Vajda, režisér z Nového Sadu. Na budúci týždeň si pripomenieme Deň Zeme. Ten sa každoročne koná 22. apríla. A je to vlastne taký sviatok motivovaný ekologicky, ktorý upozorňuje na to, že prírodu si musíme chrániť, lebo bez tej nemôžeme. Ekologické združenie EcoSan obce Stará Pazova nedávno malo výročné zhromaždenie a práve pre túto príležitosť, čiže pre sviatok Dňa Zeme, pripravuje nejaké akcie. O tomto všetkom sa budeme rozprávať s predsedničkou Mirjanou Domoniovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste nedávno mali teda výročné zhromaždenie. Koľko už rokov EcoSan jestvuje? Toto je 5. rok. 4 sme už odrobili, teraz sme mali ponovno izbor, takže máme ešte jeden mandát, sme predložili robiť skoro v istom sastavu. Za tieto 4 roky vlastne, čo ste robili, ste vy spokojná osobne? Som. Spokojná som, lebo sme veľa to urobili. Makar, že sme robili to, čo sa naozaj vraví štápom i kanápom, ale sme neodustávali, aj sme ostali entuziasti, aj verni tej ideji o ekologii, že je to voľačo pozitívno, aj že to načím negujeť bez ohľadu, aké sa problémy stávajú prilikom robenia. Teda práce je dosť, peňazí niekedy málo, alebo veľmi málo, ale vy robíte. Vy ste na tomto výročnom zhromaždení vlastne si stanovili aj program, plán práce na tento rok. Prezradíte nám, čo je to také, čo ste si zapísali a vytýčili, že budete robiť, že chcete robiť? My budeme robiť, ako i doteraz, bez ohľadu, či budú peniaze, či nebudú peniaze, ale my chceme ukázať, že ak nás chcú podržať na opština prvá, že nám je neobchodné, že by sme mali sredstva za redovné aktivnosti, že by to bol vedom kontinuitet rada, aj že by sme makar pokryli tie fixné mesečné troškovi, ako čo sa telefón, internet, kancelárijský materiál, knjigovodje. To je naozaj najosnovnejšie, kerom my myslíme voľako odrobiť, že by sme funkcionisali. Potom bolo by veľmi dobre, lebo je to udruženja, ker je majú aj jedni od zaposlenio, tu by sa dostalo veľmi na kvalitetu robenja, veľa viac by sa to moglo odrobiť. Nebolo by len plánje, nego by bolo aj realizácie. Takto my máme spisak projekta, ktorý by sme mi mogli odrobiť, ak budú uslovi. Za 2015. rok my sme planirali prolečni ekološki karneval za dane zove, že by sme s tým začali, aj teraz, čo prvo dochádza, to je Dan planete Zemlje. Tu by sme urobili tu peknu akciju, čo máme už naozaj všetko spremenvo, umjesto smeće cveće. Tu su aj flajeri už gotovi. Mm-hmm. Aj, ak bo pravda, vraveli mi opštine, že na ponđelok sad dovorime, že nam odobrja to robiť, tak to skoro, že by sme aj najavili. Potom máme obeležavanje Deň planete Zem, tak? No, aj Deň zaštite životne sredine, to je 5. To je 5. jun, no, tak. Dan planete Zemlje by sme začali tuto akciju umjesto smeće cveće, a Dan zaštite životne sredine by sme spremili ako tu završnu manifestaciju. Vi každoročnje robit će nejaké festivali, tak? Ano. Tak je to bude? Ano, to je všetko v tomto pláne. Aj festivály, aj karnevály, aj je to naozaj veľa plánova, čo by sme mohli robiť. Aj my naozaj, keď robíme plán, my veríme, že my to vyplníme, aj za to aj položíme. Voľačo sme odrobili a voľačo je pred nami. Tu sa aj tí ekoetno bazári, ktorí u stvari sa preteča seoského turizma
pazove. Tu ženji ukazuju čo robija, a i 108 naozaj može staći, že se ženji odlučio bavi seoskim turizmom. Potom, a energetska efikasnost je voljačo s čim se mi bavime už rokami, a i tu smo imali aj tije solarne paneli gdje sam moglo vidjeti, to bude zas. A na kraji smo voljni, ako aj do teraz, festival meda, že bi se odrobil, takže mi ne prepuštjame ništa što može ekološki pokret odrobit, da bi aj odrobil, tak smo aj položili do našeho plánu aj roky pred nama. Takéto akcie ste mali aj v Lani. Teraz, keď rozmýšľate, čo to všetko v Lani bolo, čo sa vám tak najviac páčilo, že sa najlepšie vydarilo? Evo, teraz, keď si rozmyslím, táto akcia u mesto smeče cveče, lebo my sme začali rozprávať o tej akcii, aj komu god sme povedali, každý už si položil osmeh na lice od samého naslova, takže sme aj tedy už dostali veľkú podporu, no aj sympatiu za ten rad. Aj sme sigurni, že tohto roku uspeme odrobiť baš celú tú akciu. My sme sa aj vlani rozprávali o tejto akcii, aj o tých dobrých susedoch. Vy ste aj o tom rozprávali, aby sa susedia zjednotili, aby spoločne upravovali si ulicu, je tak? Áno, áno. To je voľačo, čo doteraz nebolo. Bolo izbor najlepšieho dvora. Najkrajší dvor, ulica. Áno, aj školského, aj všetkého. Ale je táto komšinská staranie, toto je prvý raz. Aj to isto všetcim sa zapáčilo, aj už voľaky smýšľali, ako si dajú meno ekipy, aj tu bom hľadie, že by bola eto tako jedna lavička, aj u stvari dve lavičke, aj stov ako nagrada, ako čo mi tu teraz sedíme. E potom nak susedovci, ako čo je tuto u mňa pred hižom, nak si najdu telko časi troška sedeť, užívať v tom pieru, aj znamená, poenta je, aby sa susedia zjednočili a spoločne si upravili áno, ulicu, tak? Áno, že by sa trudili, že by oni to dovena odrobili a potom, že by dovena uživali v tom, čo sami urobili a na voľaký spôsob, že by sme to primetili a že by sme ukázali druhý. A mne sa zdá, že tak v niektorých uliciach si všímam, že keď jeden sused vyjde kosiť trávu, potom než vyjde aj druhý áno. A sa pripoje ostatní. Tak je. Lebo vari, keď sa počuje tá kosilica. Až keď zavonia svieže tráva pokosená. No. Potom naozaj ja som včera vozila bicykľom po Pazove a isto to som primetila. Teda susedia kosia, upravujú áno. Si tie trávniky, aj deti sa tam potom môžu lepšie hrať. No. A aby sme teraz sadili kvety, aby sme nehádzali smeči, vy rozprávate nám o tej akcii. Teda nemusí to byť iba ten 22. apríl, vždy sa môžeme tomu venovať a robiť si tú akciu. Evo to povodom dana planete, nak je, bol, nak je ako voľaká najava. Kde už postoje všetky tie elementy, evo tu je to aj jedna stihová pesmica, ako mám povedať. Nám prečítate, to je vaša? Pa, môže, zato, že som ja autor, ajde môžem ja aj prečítať. Ide takto, umesto smeće cveće, narode, stiglo nam proleće, očistimo smeće, posadimo cveće. Na ulici ispred kuće, za dane hladne i dane vruće, zasadimo cveće, jer to je za svakog prolaznika podelić iznenadne sreće. I u školi i u bašti, u stvarnosti i u mašti, zasadimo seme sreće, zasadimo raznobojno cveće. Pored puta i u njivi, gde svak radi i gde živi, počistimo svako smeće, posadimo svuda cveće. Ulepšajmo našu okolinu, počistimo i gde drugi neće. Možno sa potom aj tie druhý pripoja, ktorí nechcú, keď budú vidieť. Čo to konkrétne znamená? Ako ste si vy zamysleli tú akciu? Takto. My sme spremili konkurs.
budu tri kategorije. Za ulični prostor, potom za školski prostor, a i za radni prostor. Za ulični prostor to sme vravili, že by to bola komšijska saradnja. Za školski prostor za osnovne škole, a i za srednje škole, tuto Pazove. Osnovna škola by sa mali prihlasovať po svom nahođenju, a tieto srednje škole, oni by šeci ketri spolula, no, dovena, a i potom by sme sa potrudili, že by sme im obezbedili žardinjere, saksija i šecko za hodnike, keď sa oni potrudia, že by zasadili, aby mali zasadili, kveti. Aby mali kveti okolo škole, my sa potrudíme, že by mali aj hodnikách. Potom máme zaradný prostor. To všetké firme na voľaký spôsob alebo povoláme, alebo podsvedčíme, že by bolo dobre, lebo je to veľmi dobre aj za robotníkov, aj za nich. Postiče pozitívnu energiu aj radnú sposobnosť. Aj tu sme isto v závislosti, ako budeme stajať s financiama aj s prijateljima akcije, pripremili nagrade, najdrob budu za dvor také to lavičke aj stov drevenje. Niečo, čomu sa každý poteší. Tak. A ešte jedno, čo myslím, že aj kvalitet. Čo sa stávalo, keď sa obrazuje komisia, pa keď sa vybere, kto je najkrajší, kerej kategórii, potom tu nastanú voľaké nezadovoľstva. To, že by sme eliminisali, to sme osmyslili, že by bolo glasanie, zaprosíme vašu televíziu, že by snímili tých, ktorí sa potrudili. Aj ako budú građani glasať, takže by sme sa odlučili, kto bude nagrađeni, ali je veľká je nagrada, že by sa aj prikázalo každý tém, ktorý dá voľakú doprinos tejto našej okoline. Zdá sa mi, že v posledný čas voľako viacej sa toto vždy zelené sadí, upravujú trávniky, tie kríky rôzne. A ako si zabúdame variť na tie kvety našich starých mám, ktoré mávali vždy plné záhrady. Narcisy sú teraz aktuálne, ale bývali tam aj rozličné iné kvety, na ktoré variť zabúdame, čo naše staré mámy sadili. Pa ja som prišla do takého saznania, že sa aj nezabúda. Nie? Že no, ako čo my dve teraz rozmýšľame, že by to bolo dobre, je to dosť žien, ktorí vravia, ideme posadiť to, čo sme mali v detinstve. Takže sa aj to vracia. A ja si utam teraz, keď bude táto komšinská saradnia, že sa oni budú rozmeňovať, znamená, že nebude to čisto ideme do cvečare alebo na pliac kúpiť, nego daj, čo ty máš, evo, ja mám, pa sa rozmeníme, tak, že ja si utam, že tá akcia bude v tom smysle.